OK, bude aj, som sa rozhodol, že spravíme stream taký hoďka, možno 2-hodinový, lebo teraz nechodím ako moc do školy, čiže by sme spravili nejaký stream. Plánujem ho nejak spraviť, nejak tak štvrtok, lebo čo som bol v nemocnici, tak ma idú v škole preskúšať a bla bla bla, rôzne skúšky a také blbosti. No a dali by sme potom štvrtok alebo piatok stream 2-hodinový, dali by sme Fortnite, dali by sme Minecraft na mojom serveri. Potom by sme ešte dali aj Fortnite a bla bla bla. Možno aj GTAčko. Ešte by sme dali možno aj môžete mi napísať ešte do komentu nejaké vaše nápady. Ja by som zahral ešte Baldiho. Potom by som ešte zahral asi Bena. Nejaké vaše otázky. Potom asi Discord. Ten, kto si ma bude chcieť pridať. A to je asi tak všetko. No ešte čo vy napíšete do komentov. OK, tak sa teším na vás na streame. V piatok alebo štvrtok. Uvidím, ako mi to vyjde. A ak ani v piatok, ani v štvrtok nebude, tak sa nemusíte báť, tak vyjde aspoň videjko. To som si 100% istý. Čiže asi tak. Čus.